Takže ideme BK3, táto je BK3, tak treba Bielý kríž. Tu sa treba že fakt že rozbehnúť. Na začiatku má človek len tie dvojky randovné. Dobre. Tak, nemám okuliare, tak sa niečo nevletí do očí. Podpenky. Ale s pečom teraz. Dúfam, že nebudem možno naskakovať tá kamera zase. Tam účest mám. Už tam zatiahnuté námak, ale moc. Skôr to trocha skáče, tak môžem to musieť vyriešiť. Chcel by som si dať oný helmet mount, len treba si custom vyrobiť na ten oný shoot. A hej, no. Tu je tento skok. Tak to oný zaknite. Tak. Tu je taká kamenistá sekcia. Ale to je najrýchlejšie, ale chcem sa trieskať. To som trochu nedobre dal. Nevadí. Teraz bolo na downhilleku, čiže som na tento enduro úplne zvyknutý. Kamene. Je táto kamistá otočka. Ten začal zdrhol, super. Máme dostatočno. Tak. Dúfam, že mám dobre tú kameru. Také šlapenia. Poježajte veľké skoky, či? Poježajte väčšie skoky, či? Toto? Neviem, uvidím, jak sa budem cítiť. Idem? Dobre, takže ideme ďalej. To minule dal v polovičnej helme. Nechcem to trúfol, ale nie. Ďalší vyšľap. Kamene. Bol som to vlastne rozcvičiť. Garden menší. Ďalší. Do kopca. Tu je tá dvojka, no. Hop. Tak. Fajne. Tu máme náš bonus drop. Ľúbený. Strašne veľa šlapania na tejto BK3. Dám možno pauzu chvíľu. Keď tu si chvíľu zastavím. Aha! Ja toto som aj mal rýchlostný zakrutý. Počkaj Petra. No dobre, ideme ďalej. Aha, tá je to asi. Áno. Spoleno, či strom. Padnutý. Taký step up tu bude za chvíľu, ak sa len milím. Áno, toto. Trochu pridám rýchlosť. Tam teraz strašne rýchlo chce človek úplne doletieť a tu sa napájame na tento šlapací úsek. Napájate naspäť na trail. Nahor. Tak fajn.
A ideme. Sú nejaké skoky srandovné. Hop. Je to klopenky a tam bude ten step-up. Tak tu si ide hore. Áno. Tak. Hop. Máme skok. Očit. To trocha hodilo. Tak. Si to skočiť. Dobre. Dobre, pokračujeme. Tak, som urobil bunky. A taký skok. Hop. Dobre. Trakvoče. Je takú tam väčšia. Dobre. To ešte také tie dropy, ale tie asi nejdem, lebo tam fakt, že nie je dobrý otok. Tak to ešte sprejde. Dobre, to trme sa predtým. Tak. OK. To si dáme do skočení. Na to by dám takú väčšiu rýchlosť. Nevadí. Začnem byť aj kamene. Také menšie štak. Tak, tu sú tie dropy. Asi nie. Lebo to vyzerajú tie dropy v pohode, ale ten dopad je otrasný. S kameňmi a rovno klopenkou. Ešte trvého cvaru. To asi teda fakt, že netrúfam. Dobre. Oky, jasné. Mám trochu motivačný pocit. Hop. Hej. A tu už je koniec teda. Super. Dobre. Takže to je BK3. Ideme sa pri ďalšom videu. Čaute.